povedal, že kapitalizmus je ideálny, ale podľa môjho názoru socializmus nie je cesta, to je všetko. A čo je, aká je cesta? Ja som nepovedal, že mám recept na to. Keby som mal recept, tak to nesem. A skúste ešte vy odpovedať teda? Ale to máme tému teda, hej? Tému. Áno, áno. Idem téme a budem sa snažiť byť čo najstručnejší. Nemyslím teraz povedz si toto, ale je veľká téma toto. Ja som nepovedal, že rozprávaš hlúposti alebo konáš zle. Áno, ja som povedal, že na chaos pozerám pozitívne. Ja tak. Áno. Čo sa týka toho stredu, tak to je nejaký konštrukt, áno, ktorý sa vytvorí individuálne a každý si to predstavuje po svojom, ale vieme, že musí byť. Už Kalio povedal, že dajte mi pevný zem, potom ja pohnem zemou. Áno. To znamená, že nehľadajme a nebuďme nešťastní z toho, že ten stred, on chcel ukázať tým svojím výstupom, tým svojím kričaním, ukazoval predtým myslím, áno, on ukazoval, my sme to vním, ja to vnímam ako chaos, áno, ale on ukazoval ten svoj, že pod tým stredom je niečo a zase ako umelec, on to vyjadruje tými obrázkami toho kritikov, on to musí zo seba dostať. Áno, to je ten stred. A Sokrates už hovoril, že ľudia nie sú zlí, oni robia zlé veci z nevedomosti. Ale my robíme aj dobré veci z nevedomosti, že on, keď ten, ja som sa minule pýtal, kde k tomu prišiel, nekompromisný stred, áno. Nevedel by zadefinovať, či ale že on to už používal predtým. To je typické pre ňo, on to využil. Dnes, pred týždňou sa Fico vrátil z Európskej únie a povedal, že chceme zostať v jadre. Je stred jadro? Áno, Európska únia si myslí, že on teraz buduje jadro. To prítomnosti, stále buďme prítomnosti ako jadro, to znamená, jadro by tam malo byť. Čo to je? Čo to bude to jadro? Ešte možno, že tvrdé jadro. Budú tí štáty, čo odpadnú z Európska únia, sa rozpadne a ostane len jadro? No, to tvrdé jadro ostane. Áno, a my budeme v tom jadre ako Slovensko. Áno, a ja budem mať jednotretinový plat a 70% produktivity. To znamená, že my nemôžeme, čo sa tu používajú, nechcem zase kriticky povedať, nejaké výrazy socializmus, komunizmus, kapitalizmus. Proste ono, tá demokracia, ja som tu prirovnával minulé, a neviem, či ma niekto rozumel, že dubový les môže byť len vtedy, keď sú tam ľudí. Áno, a v demokracii zase môže byť len ľudia, keď budú to demokrati, nie že budú oni rozprávať, oni budú písať alebo kresliť. To je pravda, podstatné. Ale ja chcem, aby boli duboví, ja chcem, aby mali duhu vo svojom vnútri. To už je presnejšia definícia. Ty si mi teraz vyzval, aby som rozprával. Minule, keď som ja rozprával, tak si som ťa nechal rozprávať. Áno, neha. Keď som podobkol. Dnes rozprával dve hodiny, ano. Tu bolo ticho. Ja som hľadal v sebe, čo to bude, alebo čo. Nebolo dôležité pre mňa, čo ty rozprávaš, ale čo ja cítim. To je to ego. Tak aj... Ale ja som myslel, že nikto nepočúva druhého. Chcem to povedať, že čo je... Niečo. To, čo si myslíš, to pod tým stredom, to je to, to je stred. Dôležité je nás, čo cítime. Niečo vieme, čo sme naučení. Áno, obobnutí. Nikto ťa nemôže prinútiť cítiť, mysleť, ani keď si slobodný, ani mysleť. Áno, žiješ v tom spoločnosti. A ty máš práve, to je práve, to je krásne, to je dobro, že tá spoločnosť je rozptýlená. A takto, akože ja si môžem urobiť nejakú harmóniu v sebe, nie? Ale keď v tej spoločnosti, dajme tomu, tá spoločnosť je úplne ináč nastavená, tak potom akože... Ale jedna z tých múdrostí je, že ja prosím, proste tú prítomnosť a skutočnosť musím prijať. Áno, musím ju prijať a musím ju prijať tak, aby mi neškodila. Máte mi neškodila? No veď práve tak no, pokús sa to nájsť. No, nájsť no, si ľudí, ktorí... Pokús sa to, ale nehovor, že to nejde, skús to hľadať. Skús to hľadať, áno? Ja si žijem v pohode, nie? No, tak vidím.
No, len ma trápiš, dajme tomu no. Ale a ja som nespokojný, a ja som si našiel formu, to svoju, on má svoju formu, ja mám svoju formu, on má svoju formu. A to je podľa mňa sa akože tak... A to je to pozitívne. ...uzatvára nejak do seba, vieš? Ja, ale ľudia ja, si týšu 10 tisíce. Ale my keď chceme tu mať demokraciu, tak musia byť demokrati, musia rešpektovať druhý. Dobre, teraz tá pani. A ja nemôžem vnúcovať, že to on nepochopí, áno, ja nemôžem nikomu vnúcovať, čo si ja myslím. Áno. Ja to ďakujem. Úplne. No to ďakujem, nech sa páči. Potom odpovím ja. Môžem niečo len jednoducho a krátko, lebo možno tí mladší už vedia skôr len to, čo je teraz. Že socializmus bola dobrá myšlienka, ale ľudia neboli zrelí na to, aby to zvládli a podľa toho žili. A kapitalizmus je o to lepší od socializmu, že dovoluje rozvíjať sa človeku. Socializmus to všetko ubíjal, ale tiež stále nie je dokonalý. Však to som ja povedal, ale podľa mňa to, že ten socializmus nie je cesta. A to si ja myslím teda. Môžem na to reagovať? Takto, ja som žil polovičku života v socializme a polovičku... Bude to počuť, ale tam... Hej, počuť. Čiže polovičku takzvanom kapitalizmu. No. Ja som študoval ezotechniku, ale musel som robiť skúšku a štátnice z politiky. No. Lenže ja som bol taký vec, že som si nevedel biflovať, tak som sa snažil pochopiť. Ano? Prosím, musel som, keď som chcel byť inžinier, tak musel som urobiť štátnice z politiky, áno. Čiže ja som, keď už som tam strávali ten čas, tak aspoň sa snaží pochopiť. Áno, Marxa som ešte ako tak kapitál pochopil. To som robil aj dvakrát, lebo ten ročník som opakoval. Ale Lenina som už nepochopil. Nie. No a teraz... Ale budeme tam, vieš? Hej. No a teraz, ja som tam videl tú schizmu, áno, že... Podľa mňa boli komunisti, ktorí tomu verili, a boli straníci, ktorí to robili z prospektu. Áno. Ale keď sa otvorili hranice a som sa dostal v 10.2., asi 2 mesiace som strávil v americkej firme v Nemecku. Áno. A teraz prvý dojem, keď som tam prišiel, vzorný pracovník. Druhý dojem, sme chceli pracovať v sobotu, joj, to sa nedá, to je zložité. A teraz bude 1. maj, to už vôbec. Áno. A potom, keď som došiel domov a syna som nosil do školy a teda to niečo bolo v Rusku, že komunisti ešte ten tak toho Jelcina, čo ja viem čo, čo tí komunisti ešte chcú? Však vieš, Simon, to je problém v tom, že tí ľudia 70 rokov žili v konzerve a o inom svete nevedeli, áno. Takže moja praktická skúsenosť je taká, že na socializme mu o Marxovi len hovorí. Ale keď som prišiel do kapitalizmu, tam som ho videl, že ho robili, áno. Čiže tí kapitalisti toho Marxa rozvíjali ďalej, áno, a študovali ho a robili ho. Socializmus o ňom len hovoril, lebo ja som stále videl socializmus taký, že som zatlkal klinec, áno, až ten klinec už dávno už na druhej strane už rozkrabal mi nohu a toto, ale stále sme tlkli ten klinec, áno. Čiže ten socializme, tam chýbala tá spätná väzba, áno. Čiže tým, že bolo centrálne riadenie, áno, sa zariadilo, áno, vyrobíme toľko transformátorov, a bolo jedno, že či to sa predá alebo nepredá, potom to išlo do šrotu. Čiže socializmus tiež vyrábal nadprodukty, na to aj dopadol, áno. Že to centrálne riadenie nezvládli ľudia, čiže tiež robili veci. No, to je jedna záležitosť, druhá, že nestačili so zbrojením, že nemali taký kapitál. To je druhá vec. Čiže to sú dve veci. No a na druhej strane kapitalizmus, keď je voľný trh, ktorý není, lebo sú kartely, áno. Tiež vyrába smetie, ktoré vyhadzujeme, áno? A musíme každý rok kúpiť nový mobil, každé 3 roky nové auto a každému ženie do tej spotreby. Čiže kapitalizmus zase dopadne na to, že miniete zdroje, áno? Že už nebude z čoho. Čiže ten rozvoj nedá sa ísť do nekonečna. No a... Ale ja som povedal, že tie potravy sú nekvalitné a padajú mosty. Čiže asi nie je už taký ideálny. No však, ale tisíckrát potravili ľudí. Ale za socializmu postavili... Alkoholom potravili ľudí, v Španielsku olivovým olejom. To za komunistov som čítal xkrát 100 plus jedničke, jak otrávili ľudí. Prosím ťa, a kedy spadol múr, ktorý budovali pri Spišskom hrade? To bolo za socializmu. Prečo? Lebo ľudia rozkradli cement a postavili veľký múr a spadol.
Lebo rozklady semen, čiže to je jedno, či ja som hovoril o budovaní, nie o páde nejakého hradu, ktorý je devastovaný. Ale to je jedno. Nie, to nie je jedno. Oni robili, vybudovali, mali vybudovať múr a cement rozkladli. A takisto spadol ten múr, jak ten most spadol. Áno, dobre, prepáče, ale ešte Ferok sa predtým. Dobre. Ja, dobre, tak nech sa páči, no. Lebo stále to rozprávame o tých dvoch takých protipolov, socializmus a kapitalizmus, ale ešte si musíme uvedomiť, že existuje celkom dobre jeden systém, ja som to už minule povedal, že existujú monarchie, či sa to nikomu páči, alebo nie, hej, v Európe napríklad, že dosť veľa monarchií a oni vlastne, a monarchistické princípy u nás existovali ešte do roku 1948 a to je proste, hoci monarchia skončila 1918, ale tie princípy boli vlastne až do 1948, čiže aj ten systém, ten vlastne vychádzal z feudalizmu a potom sa snažil absorbovať, ja som to minulé tu napovedal, že niektoré prvky z kapitalizmu, niektoré prvky, dajme tomu, sociálne, hej, ktoré boli výhodné, čiže aj to je pre niektoré štáty, to je Škandinávia, Dánsko, Švédsko, Norsko, Veľká Británia, Monako a krajiny Benelux sú ešte niektoré menšie, hej, sú tiež monarchie, čiže nemôžeme sa pozerať na to, že není správne sa pozrieť na to, že tam socialistické zriadenie a kapitalistické, keď v Európskej únii existujú a celkom dobre sa im darí aj takéto štáty s takýmto zriadením. Čiže... No, to je ako vieš, ako poučka alebo niečo na osvetlenie a opísanie, je to akože veľce pekné, ale ja už ak malé decko, to bolo fakt pred 50 rokmi, v škole toto som sa učil a vieš, čo povedala učiteľka? Že áno, sú všelijaké tie monarchie, ale tie krály nemajú žiadnu právomoc. To sa už dávno zrušilo, a to sa zrušilo pred 100 rokov. Takže sa o tom ani nebavme, lebo načo no, to je nálepka. Takže ja by som tomuto len povedal, že som rád, že táto téma vzniká, ale je úplne mimo toho, čo dnes bolo dané. Čiže ozaj by som nehal túto tému, ktorá je veľmi dôležitá, vidím, veľmi dôležitá, ako vyriešiť najprv túto záležitosť a potom tú, čo je to vôbec socializmus a čo je to vôbec kapitalizmus a vôbec čomu by sme mali smerovať. Tak, ale odpoviem na to, čo je k téme. Nesúhlasím s takým frivolným individualizmom, ktorý má rád chaos, a preto opäť namalujem svoju víziu. Totižto ja poznám aj iné vízie, iné modely. Stretol som sa s nimi po 89. Katolíci treba malú obláčiky a pán Božka na obláčiku a že Boh je vertikála a neviem čo je horizont a každý si maluje svoje grafy, svoje modely. A všetky sú jednoducho buď prospekt tohoto, alebo prospekt tohoto. Ale ja tvrdím, že správny a jediný model je tento, ktorý ja hovorím, a tu je stred. To, že o ňom hovorím tiež trošku abstraktne, a že oni o tej abstrakcii hovoria konkrétne, a pritom je to blud, to není pre nás predsa smerodatné. Čiže, tu nás sú boháči, tu nás sú chudáci. Tu nás sú schizmatici, tu sú askéti. Tu sú buď pravičari, alebo lavičari. A ja, keď s vami, s kýmkoľvek na tejto planéte budem rozprávať a chvíľu ho budem počúvať, viem, ja skôr ako oni viem určiť, či sa nachádza niekde tuná, či sa nachádza tuná, či sa nachádza niekde tuná. Dobre, kde sa nachádzam ja? No to teraz nebudem riešiť, to je veľmi zložitá otázka. Ja už poznáš veľký čas. Vieš, som vyčerpaný. Ale konkrétne no, chcem vedieť, áno. To sú témy na ďalšie veci. Čiže, a ešte je to oveľa zložitejšie a poviem prečo. Lebo chvíľku rozpráva takto, dokonca tu je medzi tým obrovská priepasť, je to schizofrenia. Mnohí sú z nás schizofrenici, hoď to tak nevyzerá. Len preto, že sú tu dokonca medzi tými teóriami jeho vlastnými priepasti. A nevie nájsť ten spoločný menovateľ. Takže, keď niekto si vytvorí kostol a vytvorí si harmoniu tuna, v extréme, on síce má harmoniu, ale je extrémista a robí tomuto svetu zlé, zlo a chaos. Ale nie ten správny chaos. Dokonca správny chaos ani neexistuje. Komunista si vytvára túto harmoniu. Mňa nezaujímajú harmonici, ktorí sú mimo
ujetý. Mňa zaujímajú títo. A na tom treba pracovať. To je nielen Hitler, aj Kristus, aj tvoj Kristus, ktorému veríš. Tak. Čiže my nepotrebujeme budovať dubový les, my potrebujeme budovať harmóniu všetky farby vo svojom vnútri. To je väčšia pravda. Aj Kristus, toho, ktorého ty uznávaš. Aj tvoj Kristus. Aj tvoj Kristus. Dobre, dobre. A môže? A povedala si, alebo tvoja kolegyňa, že treba obsah počúvať. Dobre, môže, môžem. Ale tu na je reakcia ešte. Ale kým skôr ho vidieš, prečítam a budete prekvapení, že toto, čo tu vzniklo, ja už mám dávno napísané tuna. Takže zotrvajte, prosím, pekne. Prečítam, čo som mal pripravené. A to bude aj odpoveď na tvoj odchod. No. Môžete ďalší. No nie, tak prečítaj teda. Ak nebudeš spúrna, tak počkáš. No nie, tak prečítaj. Nie, najprv nech odpovedia, ale ja si to pripravím. Diktátor inak je to. Aj Kristus bol diktátor. Ale čo bol Kristus, kde sa... Dobre, hodne. No, odvore si. Ja, keď som tu bol pred mesiacom, som začal asi úvod s tým, že aký je rozdiel medzi dialogom a diskúziou. Áno, v diskúzii málo kedy dojdeme k nejakému záveru alebo spoznáme. Nemá zmysel to ten detail, ale v dialogu, áno, tak ten držíme v prítomnosti a medzi tými, čo sú v prítomnom čase a čo sú prítomní. Nie, s tým môžem viesť dialog a ísť až do toho základu, do toho stredu, alebo nazvime to, alebo z jednej časti, ktorý je už pravdivý. Proste idem na kraj tej pravdy, kde sa to už nedá spochybniť. Rozumiete? Áno. O tebe tu píše. A ten dialog je, Jano, ak by si chcel hľadať ho, kto sa pokladá za otca dialogu, tak to je Sokrates a on viedol dialog so svojím duchom. Áno, a on viedol presne to, čo ty robíš, len on to viedol vnútri seba, prečo je tá spoločnosť taká, nie je taká, ako oni cíti. Rád som, že si k tomuto dostal, hej. Nie, lebo mám o tomto referencii, v 89. toto presne, oni napísali jeden múdry novinár, dobre. A to môžem prečítať, vieš? Ja proste, ty vnímáš, že ja kritizujem, ja nekritizujem. Ja no, som si vedomý, ja som hovoril, že ty si až niekde v druhom rade, áno. Ja to cítim. Hej. Dobre, a teraz by som položil jednu otázku, keď sme sa uvnili. Hovorí, že o čom človek nepochybuje? Či sa ujednotíme na tom? O čom človek nepochybuje? My sme pochybujú práve preto, že sa vyvíjame alebo ideme. O čom človek nepochybuje? Napríklad o informácii, ktoré dostane od nejaké autority. Čo je autorita? No, napríklad. Rodičia, to bol predtým, že je rodičia, to je správny názov, rodičia, učiteľia v detstve. A to tak zasiahne, že niekedy trvá desiatky rokov, než sa z toho vymaní a zistí, že to není pravda. Práve to je problém, práve to je problém. Tu nám minule povedal kolega, veľmi sa mi to ľúbilo, že akýkoľvek názor sa povie, tak on odporuje. A má z toho radosť, hej, a nejaký dôvod. Ale to znamená, že aj keď niekto dobre hovorí, že napríklad toto je čierne, tak on mu odporuje, nie, že to je zelené. Teraz neviem rozoberať, že jeden povie, že to je červené a druhý zelené, lebo obidvaja nemajú pravdu. Čiže tak je to zložité. Dobre, takže ja to skrátim. O čom nepochybuje človek? O človek nepochybuje o tom, o čom nevie. To sme sa ale úplne zastavili. O všetko pochybuje. Len to, čo nevie, o tom nepochybuje. A to chcem povedať, že nemôže si nikto z ľudí mysleť, že je schopný všetko vedieť. Preto je človek tvor politický, aby žil v kolektíve, pretože všetci ľudia všetko. Ale jeden nemôže všetko vedieť.
To sú základy, premisy, ktoré vedú k tej vnútornej harmonii, k zbytočnému sa rozčulovaniu a preberaniu problémov druhých do seba, vnášania a ničenia samého seba. No ale ja už budem teda hovoriť to, čo som mal už pripravené. Chcem len toľko povedať, že aj boháči si môžu vytvoriť harmóniu v sebe, čiže nielen dogmatici, ale aj tí, respektíve tí boháči. A nemusia byť len kapitalistickí, dokonca môžu byť aj komunistickí boháči, alebo katolickí boháči, hej, biskupi a tak ďalej, to nebudeme celé rozoberať. Ale vytvárajú si harmóniu na úkor druhých, čiže to je ten problém, že oni nemyslia na to, že čo spôsobujú. Prečítam len to, čo o mne písal jeden novinár v 89., keď som túto teóriu mu už tedy predniesol. A možno, že mám právo trošku niekedy zvyšiť hlas, lebo ľudia, ktorí nehľadajú a sú egoisti, tak ma o to viac iritujú. Lebo keď hľadá neegoista, a mňa totiž to neirituje nevedomosť. Mňa totiž to iristuje, keď niekto to robí z vypočítavosti, zo vlastnej skrblivosti, z nedostatkov, ktoré odmieta uznať, čiže nehľadá pravdu, nehľadá nič, len ten človek jednoducho a má zlé vlastnosti, čiže nehľadá. Ja netvrdím, že človek má byť ideálny. Ja viem, že človek ideálny nie je, ale tá snaha tam musí byť, to je jedna vec. A druhá vec, ideálne môžu byť zákony. Ja bojujem za to, aby sme urobili také zákony a popísali také zákony, lebo tie majú právo byť absolútne. Človek nemusí byť absolútne normálny, spravodlivý, ale zákon, keď taký spíšeme, tak kto vyhne z toho, lebo my chceme žiť v harmonii, kto z toho vyhne, tak patrí do basy, adekvátne svojmu priestupku. Platí do basy. Ale nie stranícky, že jednoducho svojich zločincov si budú nechávať na slobode a ostatní budú zatvárať. Nie, že kapitalisti Gucciho, keď syn ho udá, Gucciho udal syn, štát nemá na to páky, aby vôbec zistil, že aké zlo pácha, až keď ho syn udal, lebo sa rozkmotril. A potom sedel v base, v luxusnej base, rok, tam si pozýval prostitútky a podobných kolegov, s ktorými ďalej riešil ekonomické otázky a on si oddychol vo väzení. No to sa bežnému človeku stať nemôže. Čiže to je nespravodlivosť. No a teraz prečítam tú časť, hej, a prečítam to, čo som mal pripravené a bude to aj odpoveď, čo tu zaznelo, budete prekvapení, aj tá, čo odišla. Tak, Jan Kopas vyštudoval strednú umeleckú priemyselnú školu v Bratislave. Za svojho života vystriedal niekoľko zamestnaní. Naposledy pracoval ako člen požiarnického zboru. Vo svojej tvorbe sa venuje jednak písanému slovu, poézia a eseje s filozofickým podtónom a jednak výtvarnému prejavu. Jeho snaha o čo najpresvedčivejšie vyjadrenie sa je do veľkej miery poznačená hľadaním akejsi pravdy bytia, zo všeobecňujúcej a zjednocujúcej. Cez túto ideu sa Jan Kopas usiluje vyjadriť všetky protirečenia života, nielen spoločenského, ale i duševného. Jeho satiricko znevažujúca, to je ten môj výkrik, keď to aj kričím, spôsob podania má však charakter smutočného vyhlásenia a malej dávky zúfalstva nad neprirodzenosťou človeka ako jedinca vo vzťahu k iným a jeho neschopnosťou pochopiť svoje miesto v spoločnosti a prírode. A bolo to uverejnené pod jednou kresbou trojedinosť, to teraz není podstatné. Takže to je jedna vec a teraz to, čo som mal pripravené na úvod. Není to dokončené, takže len toľko budem vládať, že to má nejaký zmysel. Odkiaľ prichádzaš a kam kráčaš? Položil si otázku klasik. Dôležitá otázka, ale ešte dôležitejšia je na ňu odpoveď. Nakoľko môže spôsobiť chaos či poriadok? Odkiaľ prichádzaš? Pýta sa prvá časť. Pre podaktorých dôležitejšia ako tá druhá. Respektíve tá druhá už v duchu tej prvej prestáva realitu a logiku postrádať.
To, že logika postráda realitu, manipulátori druhej cenovej skupiny ani len netušia. Prvej sú tí, ktorí tí iní. Nemajú na to orgán, nie je ich arbitrom. Takže hneď na úvod dáme facku a tým aj mimo zákon šamanizmu, ezoterike, kastickej karme, munizmu, politike, ale aj biblickej apokalypse. Odkiaľ prichádzaš a kam kráčaš? Túto otázku si treba zodpovedať. Tu na zemi. Treba sa vidieť v bode svojho zrodu. To sme si ukazovali, kde všade môže byť človek umiestnený. Spoznať, či spoznávať svoj charakter, súhrn svojich DNA ingrediencií. Táto nekontrolovaná rôznosť nás identifikuje. No človek ako tvor spoločenský má podriadiť svoj život vyšším záujmom. Nesmie jeho pud sebazáchovy prepadnúť, podláhnuť úzkoskupinovým záujmom egoizmu. Ako v rodine, tak v spoločnosti. DNA sme dostali do vienka, proti vlastnej vôli. Niečo, s čím musíme zápasiť. Niečo, čo je dané a predsa musíme zmeniť, zmierniť. Niečo, čo nám zaručí pohyb, tak nutný k životu, ale ten zdravý pohyb myslím, keď viem, kde sa nachádza. Poda, ktorý sme sa už narodili mimo zákon. No my nesmieme zmeniť zákon, ale poručovať DNA, robiť kompromisy, každý adekvátne svojej úchylke. Ak sa nechce ocitnúť v izolácii spoločnosti snažiacich sa. Ako nám len vyhovuje chaos a jeho zákony a novely, ktorým maskujeme náš nejasný charakter, ktorým ospravedlňujeme svoj cieľ. Cynickým karieristom dlažia cestu k moci na úkor celku, na úrok mase. Najskôr vytvoríme politicko-ekonomické zoskupenia zvaných tried a potom potvoríme spravodlivosť zákonmi na ich obranu. Všimol som si už v debatách na šupke, to sú tie 80. roky, práve tí najchaotickejší nemajú radi škatulkovanie. Ich bujnú a chaotický fantasmagorický úsudok to zväzuje, depta. Namiesto toho, aby sa snažili čo najsprávnejšie voliť a triediť slová a tak udržiavať poriadok, potom aj najväčšia blbosť stáva sa realitou, hoc aký hoštafler autoritou. A to v akejkoľvek oblasti, častokrát končiac v oblasti politickej. Tak slovo v prospech moci zabíja. Nie každý vzpúrny egoista má vôľu meniť svoju pochybnú danosť, tvrdí, ja nemusím nič, iba umrieť. Alebo musieť je veľký pán, ale nemusieť ešte väčší. Ale aj on, tak ako mafián, bez spätnej väzby, sám od iných vyžaduje poslušnosť a úctu miery vrchovatej, je iba na seba citlivý, ako slon v porcelán. Neznáša cudzie názory. Pokladajú to za drzosť, za vnucovanie, za rozpad ich labilnej, neistej integrity. Pokorná blbosť im je milšia. A ako klopia cudne oči pred násilím v televíznom triléri, krutý v krutej realite. No a tam sa hovorí, že niektorí ešte operujú skúsenosťou. A ja som hovoril na to, že Hitler mal sluhu, Žida, ktorý mal s Hitlerom iné skúsenosti. A preto ho obraňoval. Lenže to bol človek ignorant. Zaprvé bol tak chudobný duchom, že nedokázal vidieť cez vlastnú skúsenosť realitu. A dokonca ju ani nevedel prijať, lebo zomrel x rokov po ňom. Čiže ignoroval vlastne aj holokaust, ignoroval a dokonca sudci zakázali holokaust ospevovať a jednoducho tie názory deformovať.
a tak ďalej a tak ďalej. Takže pri týchto faktoch nebudeme sa pýtať, kam kráčaš, ale kam kráčame. V množnom čísle. Nakoniec vždy išlo, o to išlo, každá sebalepšia myšlienka hotovala sa globalizovať svet. Len či bola na to dosť súca. Myslím tým najmä monoteizmus teistický a ateistický. Mnohým sa vtedy zdalo a nevedia sa od toho oprostiť ani dnes, že áno. Mnohí sa snažili ukázať a zmeniť tento chaos, ozdraviť tento svet, zakladateľa nových vier revolučne a iní už existujúce reformne. Východisko dnes už je potrebná spásonosná veľká syntéza, syntéza dvoch protikladov. Treba nájsť spoločný menovateľ, spoločnú mierku, tak ako v hudbe pri ladení nástrojov. Ignorujte falošných ignorantov, ktorí si vytvárajú vlastné pravidlá, aby mohli prezentovať falošnú hru na úkor melodických pravidiel. Dosť bolo názorov, ideí, vier a dogiem, ktoré vražedným násilím umelo a jednostranne udržiavali hierarchiu chorej moci pri živote. Treba vytvoriť pravdivý model a nie nejasné fantasmagorie, ktorým svet zaplavili stáročia. Pravdivý model nečaká na potvrdenie svojej tézy celých 24 hodín ako neocirkev, neoliberalizmus, neokomunizmus, neofašizmus. Je súčinný a logický v celom svojom spektre. Ako Mendelová tabuľka má vyrátané miesto pre prvok, ktorý ešte nepoznáme. Iba z pohľadu dialektiky, dialektickej jednoty, z pohľadu stredu a jej morálky možno správne interpretovať minulosť a odhadovať, definovať vývoj. Poznáme všelijakých historikov, ktorí sú buď pravicovi alebo ľavicovi a nevedia doteraz ani povedať, čo bolo správne, čo bolo spravodlivé. Z pohľadu jednostranných protikladov dopúšťame sa omylov a tie potom podopierame labilnou barlou ďalšou a ďalšou, len aby sme vrátku stabilitu akékoľvek extrému čo najdlhšie udržali. Preto tie dlhodobo trvajúce krvopotné pravolavé a ekonomické krízy. Každá odchýlka odsleduje extrémizmus a ten vytvára fyzikálny kývadlový efekt, dogmatický afekt, nekonečnú reťazovú reakciu. Dobre. Takže to je len taký náčrt. Môžem? No. Počúvaj. Ja sa odpravdujem, že musím ísť už pomáli na 10. Takto, mne tak, ako na tom tvojom pohľade, aj o týždeň Inke. A kde? Randall. Randall? Hore po schodu. Na tam. Týždeň je tu, ne? Na druhom po schodi, ale on tak... Inke, ten dom? Hej, tam to je... 18. tiež? Hej. Takto, mne to trošku, neviem, vadí, alebo tak, ako neviem pochopiť, že ty všetko víš bipolárne, áno, tak si spomínal, že magnet, keď rozlomíš, zase budú dva, áno. Ale v prírode existuje aj unipolárne veci, napríklad gravitácia. Tam ale nie jeden pol, áno, tá len vyťahuje, áno. Čiže ten bipolárny pohľad je dobrý na to, áno, že človek vidí trošku aj jeden mantinál, aj dva. Prosím? Tiež nesúhlasím, presne, dobre, tiež nesúhlasím. Gravitácia nemá iný bol? Že to je len jeden, že to je harmonický. Sa rozpína. Áno, presne. A my nepoznáme to, čo je za ním. Presne, čo som povedal. Čo je protiklad. Dobre, ale... Dobre, ale pozor. Keď nemôže on všetko vedieť, jak môže všetko vedieť on? Počúvate, on nemôže vedieť. A ja to ani netvrdím o sebe. 20 myšlenov nemôžeme zárať. Takto, čiže ja by som túto debatu, toto je tiež na debatu. Ale čiže nekomplikujme to fyzikálnym zákonom, ale to, čo chceš povedať. Dobre, no chcem povedať len to, že... Keď sme smerujú do ten, ja si myslím, že Jožko a túto pán, vy ste povedali to isté, ale vy sa akože zdanlivo sporíte, pretože keď niečo smeruje z celého vesmíru do nejakého stredu a takisto smeruje akože z pofiderného stredu, ktorý nepoznáme na všetky strany von, tak je to stále to isté, to je tá unipolárnosť. Musí byť, to je unipolárnosť. Systém musí byť.
ten vládny má k tomu, čo ty hovoríš. Ale to nechce robiť. Páni, aby som to zosobecnil. Ja si myslím, že myslenie v dvoch extrémoch, čiže polarita, je úplne prirodzená ľudská vlastnosť. My ani vlastne ani nevieme ináč rozmýšľať. Nechcem to nejak zosobecniť. Ja nepoznám tie teórie okolo toho, filozofické ani iné, ale neviem si predstaviť myslenie v troch kategóriách. Tuto mi to kolega načrtol vlastne, že áno, že medzi dvoma extrémami je nejaký stred. To je veľmi cenné, ale neviem rozmýšľať, keby treba boli tri samostatné entity a každé by boli kvalitatívne iné. To mi je úplne cudzie ako každému človeku. Alebo že by bolo iba jedna vec. To mi je tiež cudzie. Čiže toto je úplne najprirodzenejšia vec, že to bipolárnosť myslenia. Dobre, ja by som ešte dokončil. Ja som ešte dokončil, ale dobre, to bol ako príklad, ako takto. Ja hovorím, to bolo jednoduchšie. To bolo na základe mojich vedomostí, áno, gravitačná sila je unipolárna, áno, ale nehovorím, že on, že čo neviem dokázať a vyvrátiť, to beriem z rezervou. Čiže to mám, nemám od seba, no ja som to najprv, ale iné som chcel, no, že dobre, bipolárne, to vidíš tak, že kresťanstvo, komunizmus, chudobný, bohatý, a ja zase tvrdím, že všetci sme súčasne aj zlí, aj dobrí, áno. Je taká poviedka, že Indián, starý Indián Michal Malého, že každý má v sebe dvoch vlkov, áno, ktorí sa bijú. Áno, a teraz mali sa pýtať, že a ktorý vyhrá, no ktorého krmíš? Áno, to znamená, že ten pohľad, ako ja zase hovorím ináč, áno, ja mám dať matematiku, áno, a v matematike je znak minus nekonečno. Áno, v realite čo je minus nekonečno? Nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť horšie. Áno, potom je druhý extrém plus nekonečno. A čo je plus nekonečno v realite? Nikdy nie je tak dobre, aby nemohlo byť lepšie. A pritom oboje platí naraz. Vo všetko. Ide o to, že ja čo vidím, áno, a čo vstrebávam. Keď vidím len tie minus nekonečno, tak vidím len tie zlé veci. Áno, povedzme, u teba vidím, že ty vidíš všade len zlé, okrem socializmu teda, tak som pochopil. Áno. Ale ja vidím ináč, povedzme, ja vidím, že aj v socializme boli aj dobré veci, aj zlé veci, aj teraz takzvanom, lebo toto, čo je teraz kapitalizmus, nie je to, čo Marx popísal, áno, to je niečo úplne iné. Ten voľný kapitalizmus, voľný trh, rovný zákon, rovný, akože každý rovný, rovná možnosť podnikania bez kartelov, áno, možno by fungovalo, ale to nikdy možno nebolo len v teórii. Čiže to ti chcem povedať, že okrem tých bipolárnych vecí, ako existuje iné veci a zase tá harmónia, o ktorej ty hovoríš, ja myslím, že Švajčiarsku 150 rokov ju robia tú harmóniu. Áno, tam vidím reáli, tam tú harmóniu, lebo tam nie sú ani ľavica, ani pravica, tam nie je opozícia, koalícia, ale tam sú občania, ktorí zvolia si tých zástupcov a tí alebo robia čo sú občania, čiže občania najvyšší pán, áno, ostatní sú všetko sluhovia. Takže to, čo sa ty, a druhá vec je, že celý svet ide opačným smerom, okrem Švajčiarska, teda sú nejaké možno čiastočky. Čiže toto chcem ti akože hovoriť, že... No ale sú to ešte severské štáty, no. Prečo si myslíš, že ide opačným smerom? No lebo tak vidí. Ja to nemyslím, ja to tak vidím, áno. Že ide tak, jak chcú ľudia. A to funguje. Jožko, keby to ľudia nechceli, tak to nie je. Ja by som chcel toľko povedať, že... Ešte prepáč. To je úplne krátko, čo povedal. Že máme 15 minút, za 15 minút. Že vlastne my teraz zadáme nejakú novú lepšiu cestu, nielen my, čo to je na Slovensku. Iní proste... iní v Európe, iní nie vo svete, ale musíme byť realisti, v tom si musíme uvedomiť, že napríklad v 20. storočí boli vždycky, keď bolo nejaké zriadenie niekde vo svete, niektorým vyhovovalo, niektorým nie. Hej? A keď si dobereme tie náboženské predstavy, najviac zakorenené, teraz napríklad u nás, čo sú vo väčšine kresťania, katolíci na Slovensku alebo inde v Európe, tak vieme, že tam, hej, bol dobrý Boh, hej, a bol proste zlý Lucifer. Ľudia dobrí, ktorí konajú, idú ako do neba, a tí, ktorí zle konajú, idú do pekla. Čiže my si musíme byť vedomí toho, že keď aj získame na našu stranu nejaké ľudí, nezískame nikdy všetky. Hej, budú niektorí tí proste, ktorí budú proti nám, a tak aby sme sa na to realisticky pozerali, že keď získame nejakú časť, ktorá bude ochotná s nami ísť,
tak prípadne väčšinu, tak to bude, určite nezískame nikdy všetky. Určite budú ľudia, ktorí nie s vami, nejdeme s vami, nesúhlasím. Ďakujem. Ja tu mám asi 3 alebo 4 body napísané, čo som si priebežne zapisovala, nie je to nič úc, ale nie také útržky. To nemám, nie. Takže najprv len takú poznámku k tomu, ako ste chceli vysvetliť, že tá ihla, to sa nemyslel ihla, že to bola tá brána, ale tá bola taká úzka, že ledva chceli prešľaťava, takže zmysel je ten istý. Symbolicky, či ihla, alebo tá brána. A potom povedali ste, že v šedej sú všetky farby, ale ja som počula, že v bielej. Neviem, možno by to povedal odborník na fyziku. Ja vám to poviem odborne. To je svetlo. Svetlo, keď sa zmiešajú všetky farby je biela. A keď sa farba, ktorá sa mieša s vodou, zamieša, tak je šedá. Ale on je výtvarník, takže on to hovorí. Ale to je ako zátik. Ale je to pravda. Ešte ste mali ešte. Ešte, že Kristus robil psychické násilie, ale taký príklad by som povedala, že keď rodič zatvorí dieťa do bytu alebo do dvora, tak to robí preto, aby ho uchránil pred tým, aby ho nezrazilo auto, lebo tým pádom by stratil totálne slobodu a tak tomu chová život, takže slobodu. A je taká pieseň, že Ježišovo zajatie je sloboda. To je strašné. To podľa mňa je úplne hrozné. Hrozná veta, hrozné. A takisto, niekto môže povedať, že ja zachránim psa a priviažem ho so železnou reťazou k stromu a nechám ho tam 3 dni. Čiže toto je tiež, to prvá veta je hrozná a myšlienka, ja musím to povedať. A tá druhá je ešte strašnejšia, je tá katastrofálna. Ja to tak cítim. A to je ten rozdiel medzi ľuďmi. Vy ste určite nejaká veriaca kresťanka. Tá pani, čo odbehla, tá bola tiež zarytá, totálna kresťanka, keď sa tu na mňa usmievala. A ja som na to normálne, ja som taký nebo, ale ja už to vidím. Ľudia sú super, super hnusnejšie, zarytejšie, ja ich mám okolo seba. Oni 4 hodiny mi rozprávajú o Kristovi každý deň, ale ja som v práci. Ja stojím a zbieram podpisy a dojde môj kamarát, ktorý poznám 30 vetov, jeho druhé slovo je Kristus. Dorky, ja stojím na ulici, zbieram podpisy, môj vyprav o Kristovi. Ja keď som začal zbierať podpisy, prišla jedna pani a ona, viete čo mi povedala, a ja som z toho úplne, a teraz som ho videl, sa stratila, lebo sa stal ten prípad s tým bezákom, ona sa bála chodiť medzi nás podľa mňa. Lebo ja by som sa aj mohol opýtať, že no a jaká si ty teraz kresťanka, čo si o tom myslíš? Ona by bola úplne, ona si to povedala, prdel by bola. A viete čo povedala, keď prišla medzi nás, my sme nepolitizovali, my sme sa nebavili o stranách, nebavili sme sa o politiku. Ona tam prišla a to ma fakt naštvalo, aj keď ju mám rád a tak ďalej. Povedala, ja vyznávam pravicové a kresťanské hodnoty. A teraz ja som nad tým rozmýšľal pol roka, čo sú to tie hodnoty. A ja vám poviem, že také hodnoty ani neexistujú. A poviem, prečo si to myslím. Jednoducho, jediné, čo na tomto svete fakt naozaj existuje, sú ľudské hodnoty. A všetko ostatné sú tie sprosté keci. Manipulácie a sprosté keci. Preto ja tým nerozumiem. Nerozumiem, ani nechcem a nechcem sa tým zaoberať, lebo som jednoducho dostal do štádia pre mňa tieto, a ja to beriem ako nátlak a manipuláciu, keď za mnou niekto príde a povie mi, ja vyznávam, ja som sa na to nepýtal, prečo ma ste všetky ovplyvňovať takými tekecami? A nemusí byť ani jeho výstav. Dobre, prepáč, ešte pani nedopovedala. Nie som zarytá veriacia, ja to mňa rozmýšľam, porovnávam a chcem dôjsť nejako k tomu, čo je pravda. A toto je veľmi jednoducho povedané, to sa dalo ešte rozoberať a tak jednoducho to. A nechcem to nikomu nutovať rozmýšľaniu o tom. K tomu, čo odznela taká otázka na vás, že dôležité je
No, že netreba sa pozerať cez plot, čo je tam lepšie, ale treba morálne zmeniť celý svet. A že ako, taká kratička otázka od mňa. Toto, ako by sa dalo. Dobre, ďakujem. Ja by som ešte už chcel, ako už je pol deviatej, bude tak či pol desiatej, takže ja by som, keď na to reaguješ, tak potom by som začal to posledné kolo, kde každý by sa vyjadril, že dnešný večer, či mu niečo dá. Dobre? Ja viem, že každý si niečo zobral a cez dobu sa človek nedokáže dostať proste z tej ulity von. Ale hovorím, je to potrebné, lebo už my už inú dogmu nevymyslíme. My už jednoducho tomuto uzavretému kruhu, my už nevymyslíme niečo iné, ako je teizmus, my už nevymyslíme nič iné, ako je ateizmus. Každá jedna medzierka, každá nová myšlienka je len súčasťou týchto dvoch polárit. Čiže my už musíme vytvoriť syntézu. Spravodlivú, rovnocennú, rovnováhu, rovnocenných protikladov. Čiže my už inú šancu nemáme, ak sa tu nemáme pozabíjať, jednoducho zharmonizovať svet a opustiť tieto dogmy. Ja celý čas predsa som hovoril o dogma a stále tu narážame na problém katolícky, na problém, nemáme tu komunistov, na problém komunistický, máme tu ale kapitalistov, ktorí sa zastávajú kapitalizmu. Skončíme s tým. Konkrétne ešte dopoviem, nesúhlasím, že lebo to chcú, Švajčiari a tak ďalej, lebo to chcú. My sa najprv musíme opýtať, kto to chce. Katolíci chcú svoje, komunisti svoje a kapitalisti svoje. A chudoba je stále chudobou. Kto je to, že lebo to chcú? Niekto to manipuluje. A odpoviem ešte na toto, čo je najväčšia tragédia pre chudobu. Dospeli sme, jak som povedal, v dnešnej dobe, najprv bol útlak katolícky, potom katolícko-kapitalistický, potom bol útlak ideovo-komunistický a teraz je komunisticko-kapitalistický. To je jedna trojčlenka. Veľká francúzska revolúcia, čo tam malovali tí veci, ešte nebol ateizmus na svete, v tej podobe samozrejme. Malovali kňazov, šlachtu a koho ešte. A tí gňavili ľud, ale dneska tu máme inú trojčlenku, ktorý gňavial ľud. Takže nesúhlasím s týmito názormi, že všetci máme pravdu a všetci máme neviem čo. Ja nesúhlasím so všetkými tvojimi názormi. Ale súhlas s tým, že bojujú za to, čo je pod útlakom. Koniec. Dobre, ďakujem. Však aj bojujú za to. Nebojujú. Prečo my nebojujú? Bojujú za kapitalizmus, ktorý vytvára sociálny problém. Komunisti bojujú kapitalisti. Tí, čo sú pod útlakom kapitalistov. Fašisti bojujú za tých, čo sú pod útlakom kapitalistov a komunistov. Kapitalisti bojujú za útlak tých, čo sú pod útlakom komunistov. Ale všetci utláčajú, to je problém. No aha, stredová ideológia nebudú. Nie, tá nebude utláčať, lebo bude zločin vymaniť sa z toho a znásilňovať sekularizovanie ľud. Čiže tam budú hodnoty, ktoré sú platné pre všetky. A kto sa bude chce vymaniť na úkor iného a utláčať ho, tak ten pôjde do basy. Dobre. Ale nespravodlivý pôjde do basy. Ja teraz chodím spravodlivý. Dobre. Ktoré zahraňujú všetky, aj komunisti mali hodnoty, ktoré zahraňujú všetky. To sme si aj hovorili, že všetci chceli globalizovať svet, aj katolíci chceli globalizovať svet, aj komunisti. Ja som vlastne už všetko povedal. Chápete tomu? Ja som všetko, čo budeme teraz debatovať, už povedal. Dobre, ďakujem. Takto, ja by som to chcel už ukončiť teraz. S tým, že tu nie sme o tom, aby sme navzájom súhlasili. Nie. Áno, sme tu preto, aby sme sa... Len to nevymáš tam niektoré veci. Nie, ja nemážem nič. Dobre. Pokiaľ prekladám akurát CD-čko, tak vtedy nejakých 10 minút sa vymážem. To znamená, že my sme tu preto, aby sme sa zoznámili s inými ľuďmi a s inými názormi, áno. A potom sa môžeme rozhodnúť. Čiže tu nie sme preto, aby sme sa presviedčali, že teraz ja musím s tebou súhlasiť alebo ty so mnou, áno.
To, na to sú iné tieto. A teraz ja by som teda poprosil... Čo sú na to iné? Babaško, komu to dávaš tým vlastným no nie, ukazovať? Kto sú na to iné? Takto, toto podujatie, ktoré ja tu organizujem, nie je o tom, aby sme sa navzájom presviedčali. Áno. Keď chceš sa presvedčiť... Ale v tom prípade nesmieš nič mazať a každý nech si urobí názor. Mazal... Aj, to, aj v tých súvkách, vo všetkom. Mazal som niekedy niečo? No ja neviem. Pozeral si tie moje videá? Uvidíme. No vidíš, tvrdíš niečo, čo nemáš. No tak potom, to sú dojmy, nie sú pojmy. Zatiaľ. No, dobre. Takže ja by som chcel poprosiť, aby ste sa vyjadrili stručne, áno, že či vaše očakávania nejakým spôsobom naplnili a čo vám dal dnešný večer. Môžem začať tebou. To prinieslo mi to určite možno aj viac, ako som čakal, ale som čakal niečo iné a môžem povedať asi prvýkrát, čo som tu, že naozaj som taký trošku ostal sklamaný, lebo mi to pripadalo fakt ako keby... Ten, čo hlása niečo proti všetkým dogmám, sám sa akože, jak, akože prezentoval ako nejaký dogmatik. Takže asi toľko k tomu. Ďakujem. Nekompromisný. No, to je dogma o svojom istom zmysle, keď budeš tvrdiť proste, že niečo, že toto je jediná, nie že jediná možná cesta, ale proste iba tak a nejak iná, že nedá sa vyjsť z rámca vonku. Tak to je istým spôsobom dogma a popiera to vlastne to, čo si povedal predtým, že ono, iní sú dogmatici, vlastne ty hovoríš na jedných a sám konáš to isté ako v tomto smere. Ale ináč, ako podľa mňa to bolo, že dobre, bola tam nejaká výpovedná hodnota, aj sme sa celkom dobre pobavili, ako nemyslím len, že sme sa smiali, ale myslím tak, že diskutovali sme. Ďakujem. Som bol zvedavý, neviem. Keď som mal prezentáciu, tak som si ho nestihol užiť, tak dnes som si ho užil. Som sa páčil. Ďakujem. Teraz som prišiel trošku neskôr, ale prednáška ma celkom zaujala, ale ešte chcel by som tej francúzskej revolúcii krátko povedať toľko, že on to bol významný medzník dejín, či už francúzsky, alebo európsky, alebo svetový na tú dobu. Vlastne musíme uvedomiť, že tam vtedy sa považovalo, že najväčšie zlo, že bola tá monarchia, monarchistické princípy a musíme si uvedomiť, že tam sa vlastne po republike bolo prvé cisárstvo, potom ľudia sa nevrátili k republike, ale nasledovala konštitučná monarchia, potom bolo 4 roky v podstate republika, potom bolo zase cisárstvo, čiže oni tam sa dosť tak zmietali v tých, mysleli si, že iba to je to zlo, potom zistili vlastne, že to bolo celkom dobre, čiže dá sa z toho tak poučiť, že není dobre na niečo z nejakého systému povedať, že je úplne zlý. Je treba hľadať z toho systému, čo by sa dalo, čo by mohlo fungovať a ďalej, z toho systému, čo by mohlo fungovať a ďalej aj tak. Ďakujem, keď sa viadí. Keď som povedal, že keby sme počúvali všetkých ľudí, tak všetko sa môžeme poučiť. Musíme ale riešiť, vyplývať z toho všetkého, že poďme riešiť to, čo sa deje teraz v tejto dobe. Čo ľuďom bude vyhovovať, čo im nevie. Posúvať. Ďakujem. Vy ste tu boli dneska prvýkrát, tak aké máte z toho pocity, z toho dnešného večera? Či ľutujete, že ste prišla, alebo vám to niečo dalo? Bol asi tu prvýkrát a prednáška tohto pána sa mi páčila, pretože obdivujem to, že to vysvetlili zo všetkých stran a všetko vie premeniť tak nadrobné, lebo možno niekedy rozmýšľame takým jednoduchším spôsobom a hľadáme len ten konečný sumár a možno takto dôjdeme k tomu. A či ten sumár bude to, že existuje čierna a biela, alebo čo uvidíme nakoniec. Ešte je to otvorené a musíme skúmať a hľadať. Ďakujem. No, mňa to veľmi príjemne prekvapilo a pre mňa to je veľký prínos. A hlavne po tej stránke, že mám
pomocou Jankovho pohľadu, že veľký odstup, akože som získal veľký odstup v pohľade na svet, väčší, a niektoré veci sa mi ujasnili, ktoré, lebo človek dneska dosť tápa, veľa je dezorientovaný, takže som si viacej veci, že by som povedal, že dosť ujasnil. A to všetko. Ďakujem. Ďakujem. Ja by som ešte to bol cieľ tiež, ne? Shrnul ako za seba moje reflexie, ten tvoj bipolárny svet, ja to volám trošku ináč. Ja vidím, všetky problémy sú nerovnováha moci a vedomia. To znamená, že keď ja mám viac vedomia ako moci, tak snažím sa využiť vedomie na to, aby som tú moc získal. Potom môže sa stať, že sa to preklopí a naraz mám moci oveľa viac ako vedomia a všetci ostatní sa boja, že či ju budem viac využiť na pomoc ľuďom alebo len na pomoc sebe. Veľmi príklad je, povedzme, keď mladý človek dostane čerstvý vodičák a sadne si do silného auta. Áno? Čiže on má obrovskú moc, ale nemá vedomia, nemá skúsenosti. Čiže toto, čo si ty hovoril, áno, ja to vidím trošku ináč, ja to volám moc a vedomie. A problém je v tom, že keď je veľká nerovnováha, áno, vtedy sú všetko zlo, keď pozrieš okolo seba, nájdeš tam nerovnováhu moci a vedomia. Áno. Tí chudobní majú možno vedomie, nemajú moc. Tí bohatí majú moc, možno nemajú vedomie. Áno. A druhá vec je zase môj pohľad. Áno. Čiže ja tam vidím medzi tým, tam je ten cit. Áno, že cit je tým jazyčkom na tej váhe. Zase na druhej strane, keď je to úplne v rovnováhe, to je smrť. Áno, čiže musí byť nejaký malý výkyv, to je hybnou síľou rozvoja. A čo sa týka tej tvojej prednášky, tak ako sa mi páči ten uselený pohľad, vlastne ja odmím, že aj tá roh. Ďakujem. Chceš ešte niečo navrhnúť? Ja už viem veľa vecí, možno, že som ešte nepovedal, ale poslednú vec teda poviem, že ešte magnet som spomenul, kývadlo som spomenul, už len spomeniem, čas som spomenul, ale spomeniem, že ešte nami manipuluje aj iný fyzikálny ukaz, a to je vznik, vrchol, úpadok. Potom máme tu na farby, zelená, červená a tak ďalej. A položil som si otázku, lebo toto je prepojené, som rád, že sme aj do vesmíru zabrdli, lebo tieto zákonitosti neplatia len v našej spoločnosti, oni platia aj vo vesmíre. A keď sa ma pýtali, hovoríme nejak, že či existuje antisvet a jak by asi vyzeral, tak už v 18 rokoch som každému rozprával, že sú tu na Zemi určité farby a že existuje antisvet, ktorý funguje na tých istých fyzikálnych princípoch, len nepoznáme, aké sú to farby, aké sú tam tie protiklady. A raz som čítal, nemám čas čítať Hawkinsona, ale niekde som v novinách len čítal správu, že on raz povedal, že keďže je antisvet, tak tam to musí tak fungovať opačne ako u nás. Že najprv zomreš, potom žiješ a potom sa narodíš. No ja kúkam, reku, toto povedal genius. Však to nefunguje tak, však čas je daný a jednoducho toto je dané, ale my nepoznáme tie farby. Našťastie nezomrel a opravil sa.